že cirkev nebudeme patrať na počet ľudí, ale budeme patrať na toho, ktorý je medzi nama. Nenecháme sa znechutiť s tým, že sme tu málo ľudí. Hoci sme tu málo ľudí, ale ten hlavný je tu. Ten, pre koho sa zhromažďujeme, je tu, lebo Božie slovo zasľubuje, keď sa zhromaždíme dvojo alebo trojo v jeho mene, on je tu medzi nama. Takže za to dneška nebudem dlho. To má pri sebe Božie slovo. Otvoríme sebe Rímanov 8. kapitolu od veršu 5. Vežeme sa také dva body, život, alebo kresťan, ktorý žije podľa tela a kresťan, ktorý žije podľa ducha. Co sa tu máme? Môže kresťan žiť podľa tela? Jak? Môže. Sú mnohí kresťania, ktorí žia podľa žiadostí svojho tela. A sú kresťania, ktorí naozaj žia ten duchovný život podľa Ducha Svätého. A teraz slúchaj, lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci. Takže už jak brat Janik spomínal, a toto obdobie, toto je každý rok tak, že nečudujeme sa tomu, že čo sa deje. Keď prichádzajú sviatky a takéto veci, ľudia zmyšľajú na iných veciach. Zmyšľajú na tých svetských veciach. Ale páč, o čím sú pre nich sviatky? Alebo o čím by mali byť pre nás sviatky? Známe, že biblický Ježiš sa nenarodil 24. decembra, alebo 25. Hej? Ale páč, mnohí idú oslavovať sviatky, ale bez Ježiša. A co sa deje? Telesné, tí, čo žija podľa tela. Takže podľa čoho žija? Podľa žiadosti svojho tela. Žijú podľa toho a žija taký spôsob, čo ich celo chce. A co robia? Na čím zmýšľajú takíto ľudia? Takíto ľudia nedokážu zmýšľať nad duchovnými vecami. Ale na čím zmýšľajú? Zmýšľajú nad telesnými vecami. A kde je to vidno? Je to vidno na tvári a na živote toho kresťana. Že kde je a nad čím naozaj zmýšľa. Ale páč, tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Takže podľa čoho žijú? Tí, čo žijú podľa ducha. Život človeka je rozdelený na také tri časti, tri etapy. Prvá časť života človeka je život v hriechu. Ten život, kedy nepoznal ešte Ježiša. Ten život sme prešli všetky. Tam sme boli každý. Život bez Ježiša je život v otroctve hriechu. Ale prichádza druhá etapa života, kde je kresťan, ale tam je už to rozhodnutie, že či ten kresťan bude žiť podľa tela, alebo podľa ducha. Je dôležitá naša myšlienka, na čím zmyšľame? Je to dôležité, co sa tu máme? Je to dôležité. Rímanov 12. kapitola, 2. verš, ktorý o premene mysli. Že sme premenili naše zmyšľanie a že sme premyšľali nad tým, čo je dobré, milé a dokonalé pred kým? Pred našim pánom. O tej premene nemusíš ani dávať. Takže, Boh znádze je naša myseľ, učím je dneška tvoja myseľ. Či naozaj aj v tomto čase naša myseľ je zapretá na Krista. Či naozaj zmyšľame duchovne. Podľa čoho vlastne zmyšľame? Dejaník 6. verš. Slúchaj, lebo tí, čo žijú podľa tela, lebo zmyšľanie tela vedie k čomu? K smrti. Takže telesné zmyšľanie páč zabere človeka. Chce vedieť človeka, ale k jakej smrti? Jak Janik utoril, dneška bol jeden prohreb.
pohreb človeka mladého, ktorý umrel. Vyžíral tak, že už povie, že to nevún. Vôbec, aké by ani vún už nebol. Ale každý sa bojí smrti, nie? Keď čujeme to slovo smrť, co sa deje v našom vnútri? Strach príde, nie zo smrti. Ale z jakej smrti prichádza strach? Zo stelesnej. Ale naozaj, bojíme sa duchovnej smrti. Bojíme sa tej druhej smrti, lebo sú dva smrti. Nie, že umrie iba raz človek, kde ho vložia do hrobu. Človek môže zomrieť duchovne, ale je aj tá druhá smrť. Jak? Je druhá smrť, ktorá je ohnivé jazero. Kde bude uvrhnuté aj peklo. Biblia učí aj o týmto. Ale keď čujeme o tej druhej smrti a tam z nás chce dovedze telesné zmýšľanie, ten telesný život z nás môže zobrať do tej druhej smrti. Z nás to tam bere človeka do tej druhej smrti. Keď sa dáme zjavenie Jána, kapitola 21, verš 8. Ale zbabelci. Čím začína? S babelcama. Čom zbabelec? Kto je vlastne ten zbabelec? Ale čom začína s babelcama? Zbabelec, že nedokáže postaviť z nejakomu problému. Zbabelec, že nedokáže postaviť cigarety malej. Môže byť dvojmetrový chlop, môže mať 150 kg, ale taká cigareta ho dokáže poražiť. Zbabelec, že nechce postaviť, zbabelec, že bojí všetkoho. A co robí ten zbabelec? Radšej príjma všetko, ak by mal bojovať s dačím. Neveriaci. Tí, ktorí neuveria. Ježiš hovorí, že pošle Ducha Svätého a ten nás bude učiť. Znáš o čím? O súdze. Znáš o čím? O hriechu. Znáš, čo je hriech. Hriech je to, že neveria vo mne, ktorý Ježiš. Toto, že my neveríme v Krista, je hriech. Takže neveriaci, tí, ktorí neveria, máme naozaj nejakú vieru, veríme, alebo my len ostali v tými katolíkmi. Zmenilo sa dáco u našem živote. Viera v našom živote je dôležitá. Ale neveriaci Paľce pôjdu. Nemravníci. Co je nemravnosť? Nečistý život. Toto je nemravnosť. Kedy žijeme nečistý život. Vrahovia. Ja nikoho nezabil, nie? Ale keď ľudí zabijame jazykom. Jazyk je meč, píše Biblia. Že náš jazyk je meč. Náš jazyk dokáže zabiť človeka. Smilníci. Toto slovo je trochu také, nikto nechce čuť. Ale smilstvo bere človeka do pekla. 1. list Korinským 3.16 píše, či neviete, že ste chrám Boží? A ten, kto ničí Boží chrám, toho zničí Boh. Znáš, ak môžeme ničiť Boží chrám? Co je hriech voči, alebo proti Božiemu chrámu? Jaký hriech ho môže ničiť? Je to smilstvo. Smilstvo je ten hriech, ktorý ničí ten chrám Boží. Máme dva druhy smilstva. Jedno smilstvo je muž a žena a druhé smilstvo je to duchovné smilstvo. Sú ľudia, ktorí jeden týždeň sú kresťania, druhý týždeň jehovisti a vecka sú nazad katolíci. Sú ešte aj takí ľudia. Znám jednoho takého človeka. Raz mi sa s ním stretnul, prišiel ku mne požehniven prala, jak žil v Doncastu. Bol kresťan, ale šlíme o pár týždňov, už mal ruženec u šíji. To im tá co prala. To je nie, ja nazad katolík. Ale páč, aj to duchovné smilstvo je nebezpečné. Znáš, jak môžeme cudzoložiť smilnic, duchovne, s týmto švetom.
Kde nám to píše Jakub, 4. kapitola, 4. verš. Vy cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo s týmto svetom je nepriateľstvo voči Bohu? Vidíš? Čarodejníci. Medzi náma už nie je čarodejníctvo. Co se tu máme? Znáte, co je ešte aj čarodejníctvo, kedy preklíname? Kedy kresťan preklína, čaruje. Ešte aj toto patrí medzi čarodejníctvo. Jany, tume. OK? Takže, pokiaľ my kresťania a preklínáme, padze, co robíme? Čarujeme. Modloslužobníci. Co je modloslužba pre nás? My, ak chápeme modloslužbu, čo sme vyšli, sú obrazy a sochy. Pre nás modloslužba je iba obrazy a sochy, nie? Ale na to je modloslužba. Môže aj byť modloslužba naše penieži. Peniežiše môže stať s modlou pre nás. Telefon, čo môže stať s modlou. Ešte aj televízor, čo môže stať s modlou. To, čo mu dávaš najviacej času, že môže stať pre tebe modlou. A všetci luhári, klamári, tí, co klamú. Tí, co klamú, páč, budú mať podiel v ohnivom jazere. Horiacou sírou. To je tá druhá smrť. Takže páč za to tie veci. Bojíme sa smrti. Kto z nás bojí smrti? Každý. Ale bojíme sa tejto druhej smrti. Keď sme sa báli naozaj tejto smrti, táto smrť uvrhne človeka do pekla, do ohňa. Zná sa aj predstaviť, že uvrhne človeka táto smrť? Známe sa aj predstaviť večné utrpenie, na veky trpieť. Teraz, keď príde nejaká ťažkosť, poď už nebirujem ten trpec, nie? Ale ve sebe na veky trpieť v ohni. Ale co to vlastne pôsobí? To telesné zmyšľanie. Ten telesný kresťan, co chce žiť podľa týchto vecí. Z nás to sú žiadosti tela. Čulíme už, to sú vlastne žiadosti tela. Galánskym 5. kapitola nám to píše. Od 19. veršu. Môžeš dať Janík. Že sme pochopili vlastne, že co sú to tie telesné veci. A skutky tela sú zjavné. Páč na perší mesiac, co tu? Smilstvo, nečistota, chlípnosť. Dávaj ďalej. Modloslužba, čary. Takže tu už to približilo lepšie, že sme pochopili to čarodejníctvo, nie? Čary. Ešte aj nepriateľstva. Svár, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky. Závisť. Opilstvo. Hýrenie. Co je hýrenie? Hýrenie. Chápeme to slovo, co znamená hýrenie? Hýrenie je to, že chceš furt veci. Prepni druhý preklad, jak tam bude. Že máš a ty chceš furt veci chceš. Tak. Vraždy, hodovania. Tu je hodovanie. Im podobné vraždy, opilstvo z týchto, preto hovorí, ako som.
Ale daj 20. Modloslužba, čarodejníctvo, nepriateľstva, stvár, nenávisť, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, závisti, vraždy, opilstva, hodovanie a im podobné. O týchto vám vopred hovorím, ako som už skôr povedal, že títo, čo robia také veci, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Ideme ďalej. Prvý list Korinským, 6. kapitola, od veršu 9. Alebo či neviete, že nespravodliví nebudú dedičmi kráľovstva Božieho? Nemýlte sa ani smilníci, nazad. Ani modloslužobníci, ani cudzoložníci, ani muži súložiaci s mužmi, dávaj ďalej, ani zlodeji, ani lakomci, ani opilci, ani ruhači, ani vydierači nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Nič. Takže čo to znamená to slovo, keď nebudú dedičmi Božieho kráľovstva? Kde vlastne pôjda? Alebo kde vlastne to tie hriechy pôjdu? Kde to tie hriechy dostanú? Do ohnivého jazera. Vidíš, toto všetko pôjde do ohnivého jazera. Takže toto je to telesné zmýšľanie. Toto je ten kresťan, čo žije podľa tela. Ale kresťan by nemal žiť, alebo nemôže žiť podľa tela. Lebo pokiaľ žijeme furt podľa telesných žiadostí, urobíme telesné veci, ideme nazad do Rimanov, do 8. kapitoly. Verš 7 máme, nie? A daj ešte 6. Lebo zmýšľanie tela vedie k smrti, zmýšľanie ducha však vedie k životu a pokoju. Takže nie iba život, ale páč, ku čomu sa dovedze to zmýšľanie ducha. Pokiaľ sa dáš viesť duchom, dáva si to večný život a dáva si to pokoj. Takže vedie k pokoju, ku jakomu pokoju? O jakým pokoju utvorí? O tým Božím pokoju utvorí. Daj ani teraz ten 6. verš. Pretože zmýšľanie tela je nepriateľstvo voči Bohu. Pokiaľ zmýšľame telesne, čo sa deje, stávame sa Božími nepriateľmi. Kto z nás sa chce stáť s Božím nepriateľom? Kto z nás je taký mocný postaviť sa Bohu, jak píše v Židu? Kto z nás by chcel upadnúť živému Bohu do rúk? Naozaj sa cítime taký silný, taký mocný. Ale páč, kto z nás sa bol vlastne nepriateľom Božím? Jak nazval Boh Abrahama? Priateľom. Jak nazýva kresťanov? Tých, ktorí žia podľa ducha. U ktorých už ničí vecej otrokom, alebo sluhom. Ale čím synov a dcerov. Ale tu píše o nepriateľov. Takže čo o nepriateľov píše? Že telesné zmyšľanie, pretože zmyšľanie tela je nepriateľstvo voči Bohu. Lebo zmyšľaš nad vecami, ktoré bojujú proti Bohu. Zmyšľame nad vecami, ktoré dali Krista na kríž. A kto sa chce stáť s Božím nepriateľom? Znáš o tým, že keď pacháme každým hriechom, každý hriech, ktorý pacháme, z nás to robíme. Staviame sa proti Bohu. My, že robíme Božími nepriateľmi. Nepodrobuje sa totiž Božiemu zákonu, veď ani sa nemôže. Takže to telesné zmýšľanie, že nemôže podrobiť Božiemu zákonu. Nedá sa, že by to telesné zmýšľanie dokázalo prijať Božiu pravdu.
ale z nás sobudze. Pokiaľ sme telesní kresťania, žijeme telesný život, keď budeme čuť pravdu, co je Božie slovo, nám sa to nikdy nebude páčiť. Nás to budeme robiť s takým slovom. Budeme reptať proti takomuto slovu. Čom? Lebo my zmyšľame telesne. A telesný človek nemôže prijať duchovné veci. Pokiaľ sme telesní ľudia. Jak duchovné veci? Čuši, že zebere človeka smilstvo alebo cudzolostvo. Zebere jali človeka. Do šmerci. A co chceš, žiť alebo umrieť? Žiť. A čom sa nedávaš pozor na svoj život, co robíš? Vidíš? A my povieme, chcem žiť, ale páč, jak žijeme. Jaký život? Telesné zmýšľanie. Na čem zmýšľame? Dávame sa vlastne pozor, na čím zmýšľame? Nemôžeš podriadiť Božiemu zákonu. Nie je možné, že by telesné zmyšľanie išlo rovno so Božiu vôľu. S tým, co chce Boh. Nedáš to. Že ja budem robiť telesné veci, telesne zmyšľať a chcem, že by mi išiel so Kristom. Nie. Telesné zmyšľanie vedze do pekla. Ale zmyšľanie ducha zece bere. Do života, ale do jakého života? Do jakého života? Do života s drogami, s alkoholom, v smilstve. O jakým živote vlastne autorí? O jakým živote? Ale autor aj tu takisto dáva nejaký život. Nie je iba, že čekáme, tu môžeme žiť na týmto svete, jak chceme, a čekáme, že pôjdeme do Božieho kráľovstva a budeme mať večný život. Však sme čítali jasne, že nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Ale keď činí dedič, tak nemá žiadnu zmluvu s Bohom. Páč, co utorí Ježiš v Janovi 14.6. Tam utorí, nie, ja som cesta, pravda a život, nie? Ale co utorí predtým? Keď čítame, cestu, kam idem, poznáte. A ozýva sa kto? Tomáš. Jak môžeme poznať tú cestu, kde ty ideš? Nás to utorí ešte predtým, že idem vám pripraviť príbytky, lebo v dome môjho otca je veľa príbytkov. Ale teraz sa vieš, keď ničí dedičom, tak nemáš ani príbytok. Takže nemáš príbytok v Božom kráľovstve. Čom? Lebo žijeme ten telesný život. Žili sme v hriechu, ktorý sme v starým živote, nie? Sme nepoznali Krista. A teraz, ktorými poznáme Krista, ale žijeme v hriechu. No o co sme ešte zmenili, keď ešte horšie veci sme spravili? Spoznali sme Krista, spoznali sme tú pravdu, spoznali sme cestu, jak utvoríme, známe, kto je Ježiš, známe, co Ježiš spravil, aj takisto žijeme tak, jak my chceme. Daj ďalší verš. Tí, čo žija v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. No kto utvorí teraz toto? Môžeme spraviť dva veci dneška. Môžeme prijať Božie slovo a môžeme vytáhnuť z Biblii stránku. Ale z nás to ešte môže stať. Pozrieme na koho kázať a z jeho Biblii nebude vytáhnúť a bude kázať toto. Co tedy spravíme? No co tedy spravíme? Tí, čo žija v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. A teraz, modlím sa. A ja prosím všelijaké veci. Ale žijem telesný život. Je rozdiel, páč. Mnohí poviem, ale tá Boh, alebo Ježiš, keď zvonka robil toto, nikoho že nepýtal nič. Je rozdiel medzi ľuďmi vonka, medzi nami je rozdiel veľký. Je rozdiel medzi tými, čo nespoznali Ježiša, a medzi nami je veľký rozdiel. A teraz my sa modlíme. A nič neprichádza. Odpoveď na modlitbu nepríde, ale páč. Tí, čo žijú v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. A keď čomu nepáčime, no tak co? Bude nás aj slúchať. Co sa dumame? Daj ďalší verš, už nedlho. No vy nie ste v tele, ale v duchu. Ak vo vás prebýva Boží duch. Takže, vy nie ste v tele. Takže vy nežijete telesný život. Páč, tam hovorí o tým, jaký je život v tele, ale hovorí, no vy nie ste v tele.
Ty nežiješ duchovný život, ale v duchu. Ak. Vidíš, to slovo ak nazad mení situáciu. Keby nebolo to slovo ak, všetko dobre. Ale to slovo ak poukazuje na daco. Poukazuje na to, ak vo vás prebýva Boží duch. A teraz sa dajme otázku, prebýva v nás Boží duch? Co sa dúmame? Prebýva u nás Boží duch? Ale ak niekto nemá Kristovho ducha, ten nie je jeho. Tak môže byť kresťan bez Ducha Svätého? Útory v cirkvi. Jani, útory v cirkvi. Ten list je do cirkvi. A Paco pošiela do cirkvi, ešte raz slúchaj. No vy nie ste v tele, ale v duchu. Ak vo vás prebýva Boží duch. Ale ak niekto nemá Kristovho ducha, útorí do cirkvi toto. Píše list do zboru. A útorí, keď tu tebe prebýva Duch Svätý, nežiješ telesný život. Ale keď takto nemá, Kristovho ducha nie je jeho. Keď nie je jeho, tak je Božím dieťaťom taký človek. Nie. Sama Biblia autorí všetko. Že tu nemôžeš dať nejaký druhý výklad. Tu nemôžeme dať to my zmeniť a dať to povedzť s ľuďom, že my ich chycili na dať to. Nie. Tu už vykladá sama Biblia o týchto veršoch. Sama Biblia autorí. Takže tu nie je potrebný nejaký druhý výklad. Tu nie je potrebné ísť za inze, lebo tu autorí sama Biblia. Takže, tí, ktorí nemajú Kristovho ducha, nepatria jemu. Dávaj ďalej, Janik. Ak však je Kristus vo vás, telo je mŕtve pre hriech. Takže co chce uistí, že Kristus žije v tebe? Co nás môže uistiť? Kedy môžeme povedať, že hej, Ježiš žije vo mne? Slúchaj, ak však je Kristus vo vás, telo je mŕtve. Prečo je mŕtve? Pre hriech. Takže to telo už netúži po hriechu. Lebo znáš čom? Lebo Ježiš žije v tebe a on netúži po hriechu. On nerobí hriech. A teraz ve sebe. Vidíme ľudí, ktorí neustále žia v hriechu a obhajuje hriech. Človek, ktorý kúri, co robí, obhajuje hriech. Obhajuje cigaretu. Človek, ktorý fetuje, co obhajuje? Fet. Človek, ktorý pije, co obhajuje? Alkohol. Však sám Ježiš zmenil vodu na víno. A takéto výhovorky idú. A teraz slúchaj, čom? No čo moje telo túži po cigaretu? Čo moje telo chce cigaretu? A ja pôjdem vonka a zapálim cigaretu. Keď má buď mŕtve moje telo pre hriech. Chybuje tam daco, nie? No to je pravda, to píše Biblia. Ale duch je živý. Je život. Pre spravodlivosť. Daj ďalej. Ak teda vo vás prebýva duch toho, ktorý skriesil Ježíša z mŕtvych, tak ten, ktorý skriesil Krista z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela svojim duchom, ktorý prebýva vo vás. Takže čím máš byť oživený? Ale jakým duchom? Kristovým, lebo sú dva duchy, je duch tohto sveta, pač, duch sveta a duch svätý, znasomení. Jaký je tam rozdiel? Takto seba ani nepovšimne ten rozdiel. Ani sa nepovšimne ten rozdiel. Duch sveta a duch svätý. Hej. Iba jedno písmeno. Tým jedno písmeno. Takže jaký duch teraz? Mal by prebývať duch svätý. Nie duch tohto sveta. Jani.
Please, poď tu šedni. Nie, poď tu šedni. Tam nevyrušuj. Tak živno, že do rukou fúkáš. Tu všetky šedáš šalený, Jany. Takže páč, co sa deje. Duch, ktorý skriesil Ježiša, čo chce spraviť? Chce skriesiť co? Naše smrteľné tela. Ale ku čomu ich chce skriesiť to tie tela? Ku čomu ich chce skriesiť? Ku tomu životu. Ku jakomu životu? K Božiemu životu. K životu, ktorý je vedzený Duchom Svätým. Ku tomu chce skriesiť svoje telo. Lebo v hriechu má umrieť naše telo. Naše telo nemá túžiť po hriechu. Ale znáš, po čím má túžiť? Po Božích veciach. Po čím túžime my? Túžime po tým, co je Božie. Alebo furt po tým, co je u Švece. Po čím túžime? Daj Janík ešte jeden verš. Tak teda, bratia, sme dlžní, ale nie sami sebe, aby sme museli žiť podľa tela. Aby sme museli žiť podľa tela. Vidíš? Tak teda, bratia, sme dlžní. To znamená, sme dlžní. Máme nejaký dlh, nie? Ale voči komu máme dlh? Ale nie sami sebe, či dlžní. Aby sme museli žiť podľa tela. Takže niči sebe dlžný sám, že musíš žiť podľa tela. Nie, ale ty a ja sme dlžní Bohu. Takže nemáme žiť už podľa tela. Ale podľa čoho vlastne máme žiť? Je podľa ducha. Daj Janík ešte jeden verš. Lebo ak žijeme podľa tela, ak žijete podľa tela, zomriete. Utorí to jasne. Keď žijeme podľa tela, co spravíme? Možno zomrieme, alebo jak je tam? Je tam 100% napísané. Umreš. Umrem aj ja, keď budem žiť podľa tela. Ale ak duchom umrtvujete skutky tela, budete žiť. Takže príde žiadosť, príde túžba, co spravíš? Co spravíme s tou túžbou? Co zrobíme s tou žiadosťou? S čím usmrtíme tú žiadosť? Duchom. Duchom Svätým. Páč. Keď sme čítali Galanským 5. kapitolu, píše o jedným boju, kde je boj. Kde bojuje kto? Duch a naše telo. Ale teraz je dôležité, kto zvíťazí. Kto zvíťazí? Páč. Kúpi sebe 2 veľčákov. Alebo voľkov sebe 2 kúpiš. Kúpiš ich od šteniatka. A vychovávaš ich. Znáš, kto bude silnejší, kto bude vyhrávať. Toho, koho budeš karmiť. Toho, co nebudeš karmiť, nevyročne, nebude silný. A čo teraz kresťania sú slabí, prehrávajú boje? Koho krmia, alebo co krmia? Krmíme svoje telesné žiadosti, alebo krmíme ducha. Co vlastne robíme? Podľa čoho žijeme? Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Na 100% útorí, že umreš. Keď budeme žiť podľa tela. Z nás to ešte stalo. Známe, že Mojžiš vyvádza izraelský národ z Egypta. V Izraeli, aký je národ? Otroci. Keď sme žili v hriechu, jaký sme boli? Otroci hriechu. Takže to isté, nie? Ale páč, keď izraelský národ vyjde na púšť, je slobodný, ale z nás to ešte deje. Musí umrieť. 2 ľudia vstúpia do zasľúbenej ženy. Z toho národu to zažil Egypt. Len 2 pôjde do zasľúbenia. Z nás to ešte musí stať so zvyškom. Zvyšok umíra. Hoci vyšli z Egypta, ale Egypt by priniešli z nás do Kanánu.
Dažar by prinešli Egypt u svojim šercom. Takže pač, jakí sú na púšti. Co reprezentuje ten život na púšti? Jaké v dnešnej dobe život kresťana je v telesnom živote. Na púšti co robili? Furt reptali. Furt im nebolo dobre, videli obrovské zázraky. Videli, co Boh robí. Videli, že Boh im otvoril more. Videli, že Boh im dal zo skaly vodu. Bolo im to málo. Furt co reptali. Lebo Boh ich chcel žať ďalej do zasľúbenia. Boh chcel, že ich spravili ten krok dali do tej zasľúbenej zemi. Ale dze ostali veľa dneška kresťania pred Jordánom. Známe, že Boh otvoril more Mojžišovi. Ale Boh otvoril aj Jordán, píše Biblia. Ale znáš, komu otvoril Jordán? Tam bol Jozue, ale co níz už Jozue? Schránku zmluvy nešli. A znaš, kedy še im otvorilo? Keď položili nohu na vodu. Tedy še voda rozišla. A tak vstúpili do zasľúbenia. Do Božích zasľúbení. Do žemy, do krajiny oplývajúco medom a mliekom, kde im nič nechýba. To už oni poražajú všetko. Poražajú nepriateľov. Ale kde ostali mnohí kresťania? Nedali ten krok dopredu. Nazývame sa, že sme kresťania, ale furt žijeme podľa tela. Furt robíme telesné žiadosti, to, co chce naše telo. A pojme, ja kresťan 20 roky. Naozaj, kedy si slúžil Bohu za to 20 roky? Jakú službu si spravil pre Boha? Co vlastne si spravil za ten čas 20 roky pre Boha? Jakú obeť si prinies za to 20 roky? Co vlastne sme robili? Čo na naše životo še neplní to, co píše Biblia? Keď Biblia píše, tam, kde vstúpiš, budeš požehnaný. Čo še dotkneš, bude požehnané. Tam, kde ide, všetko padá, búraše. Čo še dotkneš, všetko prekliaté, opak. Čom? Ostali sme kresťania, ktorí žijú podľa tela. Ktorí vykonávajú telesné žiadosti. Ešte sme nevyšli z púšti. Furt blúdzime dookola a neznáme na cieľ, kde máme ísť. Nevideli sme ešte to zasľúbenie, ktoré Boh pre nás pripravil. Nespravili sme ten krok ďalej k Bohu. Do Božích zasľúbení. Tam, kde Boh chce mať. Dáme ešte jeden verš. Lebo všetci, ktorých vedie Boží duch, sú Boží synovia. Takže kto sú Boží synovia? Tí, ktorí vedie Boží duch. Takže co znamená vedie Boží duch? Nie tí, ktorí povedia, ja mám Ducha Svätého. Nie tí, ktorí ukážu, že sa modlia v jazykoch, ale tí, ktorí sú vedení Božím duchom. Tu ich vedie Boží duch. Nie tí, ktorí sa dumajú, že oni môžu ovládať z Ducha Svätého. Že v Duchu Svätý budeš robiť toto, co ja chcem. Nie. Tí, ktorí sú vedení Duchom Svätým. Tí, ktorí sú riadzení Duchom Svätým. Tí, ktorí idú smerom, ktorý chce Duch Svätý. Tí sú Boží synovia. Druhá kniha Mojžišova, kapitola 23, verš 22. Daj 21. Maj sa pred ním na pozore a poslúchaj ho. Neodporuj mu, lebo vám neodpustí priestupky, pretože je nositeľom môjho mena. Takže toto je kapitola z knihy Mojžišovej, kde izraelský národ smeruje po púšti. A dostáva sa do jednej etapy, kde im utorí, že majú slúchať z koho? Tu utorí o anielovi, ktorý ich vedze. Ale Ježiš nám koho poslal? Ducha Svätého a takisto co chce? Maj sa pred ním na pozore, dávaj pozor na sebe. Poslúchaj jeho hlas.
Keď Duch Boží u tebe utvorí, tak co máme robiť? Poslúchať jeho hlasov, ktorý Duch Boží, neodporuj mu. Takže nestávaj sa proti tomu, co si Duch chce povedať. Ale naslúchaj jeho hlas. Lebo vám neodpustí priestupky. Keď nám nebude odpušteno z našej zeme, bez odpustenia. Jak, brat Rudy? Tak, neodpustí vám priestupky. Pretože je nositeľom môjho mena, takže jaké meno neše? Meno Krista, nosi to meno. Buď neše tú vlajku Ježišovu. A z nás ty máš nic. Nie vlajku tohto sveta, že každý vidí odky ší. Pred cirkvu ľudia kúria sebe. Jakú vlajku ukazujeme? My, kresťania, no jakú vlajku nešeš? Čiu vlajku nešeme? Keď zvonka sa stojí cigaretu. Ja kresťan, u mne žije Duch Svätý. Hej, Duch Svätý ci tu pred cirkvu sa zapal cigaretu. Tak oslavíš Krista. Znaš, či hlas čuješ. Znaš, či voľu robíš. Priamo satanovú voľu. Znaš, to ku tebe utorí. Nie Duch Svätý, ale diabol ku tebe utorí. Toto je pravda. Taký život, čo nám páči. Také veci, čo nám páčia robiť. Jaké sú to veci? Telesné veci a dzejť za telesné veci. Do čoho nás beria telesné veci? Do smrti. Takže páč, mnohí sa na mne pohnevali, že mi im zakázal ísť k tomuto stolu. Radne mi im zakázal. Ísť k Pánovej večeri. No na co tu, keď zaj tak ideš do šmercí? Keď žijeme v riechu, no na co me k tomuto stolu? Na co budem na kameru, že ja berem Pánovú večeru? No k čomu to je dobré? Alebo že by ľudia videli, že ja kolo stola a berem Pánovú večeru. Ale žijem telesný život, idem do pekla. Toto píše Biblia. No jak zmeníme teraz toto kapitoly, toto verše? No nedá sa to zmeniť, lebo Boh stojí na svojím slove. Každý túži len prísť k tomu stolu. Ja tam musím byť. Jaký význam to má pre tebe? Ten stôl je pre slobodných ľudí, ktorí sú oslobození od hriecha. Ten stôl je znaš pri koho? Pre tých, co noša meno Ježiš. Nie, co ukazuje tento svet. Mnohí Pánovej večeri nedávajú žiadnu vážnosť. Ale tento stôl nie pre telesných ľudí. Tento stôl nie pre tých, čo žija podľa tela. No co si to dá? Páč, mnohí prídza k Pánovej večeri. Odlámia lokšu, napíjaš víno, fujaké. Ja tam nemáš liter vína, kedy piješ čučo tá dobre. Kedy pije čučo dobre víno. A tu v cirkvi chceme ukázať taký obraz, nie tam vína, tak v poháriku. A napiješ, tam morčíš, jaké hnusné víno. Na oslave, že nemoršia. Na oslave dobre. Hej, ne? Na oslave dobre. Znaš čom? Telesný človek zmýšľa nad vínom, nezmýšľa nad tým, co ukazuje víno. Duchovný zmýšľa nad tým, co reprezentuje víno. Rozumíš? Telesný človek patrí jak na víno. Telesný človek patrí na fľašku, na obal. Nepatrí, co reprezentuje. Pre mnohých lokša nie dobrá príklad. Toto nie. S našom patria na lokšu. Nepatrí na ten symbol, co ukazuje. Telesný človek patrí na co? Na obaly. Ale duchovný patrí na to, co je vnútri. Páč na soše utorí. Mnohí hodnotia knižku, znáš podľa čoho? Podľa obalu. Bežňa knižku a vžírajú obal. Nehodnocia to, co je vnútri. Telesný človek na co patrí? Na obal. Duchovný človek na co patrí? Na to, co je vnútri. A my co budeme riešiť? My budeme riešiť to, jaký je obal. Vonkajšo. Neriešime to, co je vnútri cirkev. A toto je zlé.
Takže majme še pred ním na pozore a poslúchajme jeho hlas. Takže co chce od nás vlastne náš Pán? Že by jak sme kráčali, že i s kým sme kráčali, že by kto nás víd. Amen, že by nás víd Duch Svätý, že sme boli vedení Duchom Svätým a tí, čo sú vedení Duchom Svätým, sú synovia Božími. Wow, znáš, aká podsta, nie sluha, ale syn Boží, dcera Božia. A keď si až syn Boží a dcera Božia, vtedy máš tú autoritu. Vtedy vstupuješ do tých zasľúbení, čo si Boh pripravil. Vtedy prichádzajú to tie požehnania. Ale keď furt telesné žiadosti, páč, Boh požehná človeku, nie? Človek sa modlí, že mu Boh požehnal. Tak kedy si nemusí požehnať skopu. Požehnať si kúžejší mal, vieš čo ho nájde. Ale ty to spravíš. Co spravíme s požehnaním? Ideme rozmnožiť, ale ideme rozmnožiť do herní. Boh požehná, ale páč, co my spravíme. Chceme rozmnožiť, chceme vecej. Ideme do herní. Takže jaké zmyšľanie? Telesné zmyšľanie. Mali sme raz jednu šestru v cirkvi. Kurša sťažovala, že nemá toto, nemajú na jedzenie. A utorím jej, kilo krabičky cigarety po kurice. Kalím 2, kilo stojí jedna minimum, 3,50, takže 6 libry. V tej dobe na inslúze kolo nás bola Audi. Znáš, kilo v tej dobe stalo kurče 3 libry. Pandurky libra. Ešte ostalo aj na želeninu. Takže Boh požehnal, že na celý deň máš co jesť, ešte aj na malinovku máš, keď nechceš vodu piť. Ale páč, co ty spravíš s tým požehnaním? Kde dávaš? Čom dávame penieži za to, co nenasytí? Čom? Nazad zopakujem, raz, jak sme začínali, jak sme sa s Hadkom rozdelili a dohodli sme na jednej veci, ale to bolo dobrovoľne, kto chce. Je to tie zbytočné penieži, co dávame, co ľudia dajú za cigarety, do reštaurácií, co dávame a takéto veci, že z nás to spravíme. Spravíme zbierku. Že to tie penieži budeme dávať do tej zbierky. Jeden mešac. Znáš, keľo za mešac sme vybrali? Zbierke. Asi kolo 800 libry bolo. A to nie všetky sa zapojili. Bolo za mešac asi 800 libry. A vtedy Marek robil zbierku pre paperu. Opravoval jej chyžu. A páč, tie penieži šli na pomoc. Vidíš? Ale teraz páč, ktorí ešte začali chodiť do zboru, predtým nechodzili, u ktorí teraz za mešac pokúrim telo a telo kartóny, cigarety. Na to tie penieži dal. On naozaj žalosť počítal seba a dal to tie penieži. Čom? Lebo jeho zmyšľanie bolo tak ze inze. A teraz sebe vieš, kto z nás by spravil daco také? Dneška nekúpim cigarety, alebo nie, poviem vám inakší. Páč, co by si spravil? Keľo dneška stoja cigarety? Najlacnejšie. OK, to je jedno, 2,50 povedzme, hej? Neznám. A teraz slúchaj. Ale ideš do cirkvi dneška. Piatok, alebo nedzeľu ideš do cirkvi. A znáš, že sa robí zbierka, ktorá sa dáva pre Boha. Co spravíš? Kúpiš cigarety, alebo dáš do zbierky? Co spravíš? Páč, je to telesný a duchovný človek, to premýšľanie, nad čím vlastne zmyšľame. Telesný zmyšľa, tá co ja budem kúriť z vecka? Odky vežem na cigarety? Kúpim sa cigarety, nie? A budem sa s ním a šetriť, že mi mal do jutra. Ale duchovný človek zmýšľa, že dajaco priniesie pre Boha. Duchovný človek zmýšľa nad tým, co prospeje druhým. Telesný zmýšľa nad tým, co je iba dobre pre ňoho. Iba to, co prospeje jomu. Vidíš? A za to je to zjavné, je to viditeľné. Ty môžeš, to je, u mne žije Ježiš, u mne žije Duch Svätý, Otec u mne žije. Trojica Božia celá u tebe žije.
Wow, taký Boží chrám. A padzeší. Padzeší naozaj. Padze stojíme naozaj. Padze robíme naozaj, ale u mňa žije Ježiš. Jaký Ježiš u tebe žije, keď si dovoluje robiť takéto veci? Keď si dovoluje smilstva, cudzoložstva? Jaký Ježiš tam žije? Ja vedzený Duchom Svätým. A zece vedze tvoj Duch Svätý. Nezmýlil šíše o toto jedno písmenko. Ješi vedzený Duchom Sveta. Keď sa vedze do hriechu, tak nie Duch Svätý, ale Duch tohto sveta. Hej, keď sa vedze na takéto veci, tak človek by mal pochopiť, že kým je vedzený. Keď sa vedze tvoj duch vonka zapáliť cigaretu, no to sa vedze Duch Svätý. To sa tejme za ruku, Duch Svätý, alebo Duch z tohto sveta. Musíš pochopiť, že co sa vlastne vedze, že co robíš. Z nás sa vedze Duch Svätý, keď spácháš hriech na kolena. Duch Svätý sa ukazuje, že máš ísť na kolena. Duch Svätý sa ukazuje, že sa máš pokoriť. Ale pokiaľ sa to nevedze k tomu, keď spácháš hriech, tak jaký duch sa vedze? Duch tohto sveta. A to sa vedze ku telesným žiadostiam. To, co chce tvoje telo, to, co chce tento švet, že Ježiš robil. A nie to, co chce duch, že Ježiš robil. Lebo duch chce vedze znáš ku čomu? Ku duchovným veciam. Takže Boh vám žehnaj. Brat Janík príde a poďakuje Bohu. Ok, slava Bohu, me pačau, že a da džes pochopinđam, že saramente mukazo sentum duho zamentejđal, do čačipen, andro dživipen, ojte nam mukazamen po tjelesno, dživipen savo hinande kada svetos, ale te mukazamen, ando večno dživipen, le sentem duhova. A vas da džives apa i keras, amare raeske, amare devleske, vaš da so kerel, pengar lamende, andra maur dživipen, apa i kerazleske, vaš da dživiseskero časos. Slavát ke raja devla Kristus a da džives va 4% ducho sa vám by čaďal pre pomoc, sa tešitelis, pomocníkos, andra máro dživipen, hojte pomožine lamenge, te sprinđara sa vohin, rozdiel máš karo telesno dživipen a máš karo duchovno. Máš karo telesno sa vo iđal pol da buchlo droma, andro zatracenie andro meriben. A pa i keraske va 4% ducho sa vo iđal amenando čačipen, ande koda večno dživipen, andro savo smerinil ča je ke tute raja devla Kristo kaj hinane oroviben, kaj ča hino kamiben a hin o radosť andra marilo. A da džives pa i keraske, a da džives va 4% ducho savo. I džala stiri služovníko savo, ke amende va kerča, me pačav žitelus mazinđal, hoj ke amende te preva kerel odasu tu kamnjal, hoj te džanas a te obžužara za marile, čak prengal tute raja. Me pačav, že saso da džives šunđam, laha menge vareso a pa i kera oraja devla Kristos so keđal na mauro dživipen. Amen.